vnímá nějak veselať treba, čiže bolo to veľmi pohodlné. Príroda okolo je úžasná, čiže v podstate si len vychutnávate celý čas tieto pohľavy. Využívali sme každý nejaký menší zbytok, čiže nejakého potoka, riečky, inej, na to, aby sme nabrali vodu, lebo každá iná voda, ktorá tam pritekala, bola čistejšia ako ono. Mali sme dva filtre vodné. Tam mal tento Igor jeden, ja som mal druhý a bežne ostatní si naberali do bandasy vodu a hádzali tam alebo kvapkali nejakú chémiu, to je stopa roka. Rokov je tam dosť aj krokodílov, ale my sme v podstate šťastie alebo nešťastie nemali, pretože na to, aby sme ich fyzicky videli, videli sme len noci oči z vody, videli sme bubliny a fičanie spod vody nejaké roko, ale fyzicky cez dne sme nevideli ani jedného roka, ani jedného krokodíla. A na okolo niekých je ako veľmi veľa. Ako viete, tak krokodíl je veľmi nebezpečné zviera. Točí na ľudí o správne teritoriu. Čiže nie je dobre sa približovať vyššia to nejaké 4 metre. A toto je miesto, kde sme si našli ako na táborisko. Najskôr sme skontrolovali, či tam nie sú nejaké výkaly od rokov alebo krokodílov, stopy a tak, ale nebolo tam nič, tak v podstate a za tým bola hneď dosť hustý obraz, porast, takže nevyzeralo, že by tam sa zdržiavali, že toto je príroda kúpeľka. Pavel, ako ste videli, si chystal na rybačku Udicu, pretože to je jediné miesto, kde on rybárči, rieka Omo, kto vám vôbec nevyťahne Udicu. No a využíva to na to, aby chytil nejaké slunce, ktoré sú tam a je to lacný zdroj v podstate.